Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Aliancie pre sociálnu ekonomiku na Slovensku. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá je kľúčová pre spravodlivejšiu a inkluzívnejšiu spoločnosť, zamestnávaniu zraniteľných a znevýhodnených skupín so špeciálnym zameraním na marginalizované rómske komunity. Ako vytvárať pracovné príležitosti tam, kde dlhodobo chýbajú? Akú úlohu v tomto celom zohráva sociálna ekonomika, štát, samosprávy či súkromný sektor? A ako vieme lepšie prepojiť existujúce iniciatívy s konkrétnymi projektami v teréne? Aj o tom sa dnes budeme rozprávať s hosťom, ktorým je splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Alexander Daško. Pán splnomocnenec, vítajte. Takže ak by sme mali začať to úplne základnou kľúčovou otázkou, stav zamestnanosti v marginalizovaných rómskych komunitách, aké je aktuálne status quo? Ďakujem veľmi pekne za privítanie a samozrejme, že môžem byť hostom tejto relácii. Len tak skrátke, 30 minút je strašne málo na túto tému a budem sa snažiť nejak tak stručne, aby hlavne tak pragmaticky veci vysvetliť. Aký je stav, čo sa týka zamestnanosti rómskych komunít? Bohužiaľ, ten stav je taký podľa toho, aký je trh momentálne na práci. A ten stav je taký, že síce väčšina Rómov robí aj oficiálne, ale veľa ich robí na čierno. Aj keď ich robí oficiálne, robia na živnosť a tá pláca nie je taká, ako by si človek zaslúžil, lebo viete si predstaviť, ak nejaký Róm robí v Bratislave, je 300 km od domu a robí za nejakých 6 eur na hodinu tvrdú prácu, a si myslím, že je to dosť málo. Ja súhlasím s vami, že naozaj polhodinový podcast nemá šancu zodpovedať na všetky otázky, ktoré sa tejto témy týkajú, ale predsa len, ak by sme opätovne možno mali pomenovať a z vášho pohľadu tie najväčšie bariéry, ktoré bránia ľuďom z marginalizovaných rómskych komunít vstúpiť na trh práce. Čo sú to? No, v prvom rade je to vzdelanostná úroveň. Hej? Lebo zoberieme si takú tú historickú analýzu za bývalého režimu. Fungovali ešte fabriky alebo pracovné pozície, kde nebola nutná vzdelanostná úroveň, tak ako robili na jednotlivých družstvách, ako robili v drvárskom priemysle a vo iných fabrikách, tak si myslím, a to vtedy každý musel chodiť do školy, tá vzdelanostná bola relatívne dobrá a musel každý chodiť do školy, čiže aj tie pracovné návyky boli veľmi dobré. A v dnešnej dobe, keďže ja v tomto viním zase spoločnosť v tom, že keď padali podniky a ľudia nemali robiť, to je jedno, či to je človek z rómskej komunity alebo z majority, vtedy sa stala taká vec, že keď sa mali hľadať nejaké alternatívne riešenia, ako zamestnávať tých ľudí, a zvlášť rómskych komunít, čo robila spoločnosť, poviem to teraz tak expresívne, šupli ich na úrady práce, tu máte Rómovia love a dajte pokoj. Dneska ubehlo 36 rokov a dneska sa čudujeme, že prečo Rómovia nechcú. Na druhej strane ďalším problémom je aj to, že musím naozaj podotknúť, sú prípady, keď je tam určitá forma diskriminácie a nejaká taká forma možno otvorená alebo aj neotvorená, skrytá rasizmu. Hej. Dobre poznáme systém, že je nejaký inzerát ohľadne práce. Hej, ako náhle príde Róm na stretnutie, ide sa ukázať, vidia farbu pleti, v tom momente už je obsadené, ale v zápätí, ja som to vyskúšal reálne, v zápätí som zavolal cez telefón, zistil som, že či majú pracovné miesto voľné, povedali áno, nech sa páči. Hej. A toto je tiež ďalšia bariéra, prečo nám tí Rómovia nerobia. Ale zase na druhej strane musím byť zase aj korektný, nemôžem všetko hádzať vinu len na majoritu. Bohužiaľ máme aj prípady, ktoré sa stavujú také, že nám Rómovia jeden deň, 2 dní robia a potom nerobia. Hej. Niekto má dobrú skúsenosť, niekto má zlú skúsenosť. Tí, čo majú zlú skúsenosť, nechcú Rómov do roboty a tí, čo majú dobrú, nemajú s nimi problém. Čiže aj toto je ďalší problém, ktorý treba odburávať, lebo viete, my pracujeme na úrade, máme jedno z priorít anticizganizmus a naozaj je to veľmi ťažká robota dostať alebo nastavovať tú inklúziu alebo tú integráciu medzi majoritou a minoritou. Hej. A toto sú také dva hlavné dôvody, prečo.
Jasné, že keby sme mali v komunitách všetko ITčkárov a takéto vysoké profesie a všetko vysoké školy a stredné, tak myslím si, že bol menší problém. Lebo ja tomu neverím, že ako niektorí naši politici, ktorí zneužívajú túto tému len na politický prospech, ale sú ľudia aj z majority, ktorí nemajú problém zamestnávať Rómov. Len bohužiaľ majú také typy práce, kde si to vyžaduje určité vzdelanie, takže asi toľko. Hovorili sme o bariérach, ale aby sme od začiatku neboli len pesimistickí, určite za tie dekády vývoja sa zaznamenal istý posun, je tam istá tendencia, je možné badať isté trendy. Takže čo sa za posledné roky zlepšilo z vášho pohľadu? No, v prvom rade musím pochváliť veľkých investorov, ktorí nemajú problém. Práve ukázali, teraz budem troška kritický voči štátu, že ukázali, že pozor, že tí Rómovia vedia pracovať, len dali im šancu a to je dôležité. Ja neviem, či v tejto relácii môžem spomenúť tie podniky, ktoré sú. Skúste. Hej, či to je nedávno, keď som bol vo fabrike Beko, kde vyrábajú elektroniku, respektíve práčky, chladničky a tak ďalej. Či to je Linora, talianská firma, kde robia silonky. Tam robí tiež okolo 70-80 Rómov, v Beku robí okolo 250. Teraz som bol nedávno v Tavrise, kde robí okolo 350 Rómov. A takýchto podnikov máme, chvála Bohu, čím ďalej a viacej. A postupne sa to odburáva. Hej. My sa snažíme v rámci nášho úradu a v rámci tých projektov investičných hlavne nastaviť ten sociálny aspekt. To znamená, že v preklade, že keď sa robí vodovod alebo keď sa robí nejaké bývanie a tak ďalej, musí zobrať určitý počet Rómov do práce z tej lokality, kde to momentálne robia. Hej. Čiže touto cestou postupne ideme. Áno, poďme trošku hlbšie do tejto problematiky. Vy ste to už naznačili, naozaj to prepojenie tej sociálnej ekonomiky a marginalizovaných rómskych komunít je tá téma, ktorú by sme mali trošku rozmeniť na drobné. My často v našich podcastových reláciách hovoríme o tom, že práve sociálna ekonomika a sociálne podniky sú tým dobrým nástrojom, ktorý môže pomôcť ľuďom, ktorí by inak nemali šancu uplatniť sa na trhu práce. Je teda aj podľa vás práve tento model takým tým dobrým modelom a dobrou cestou na to, aby sme uspeli? Určite áno. Viete, ja to poviem úplne na rovinu. Tam, kde lokalita, kde nemáme takých investorov, tam sú potrebné naozaj tie sociálne podniky, lebo nie všade vieme dostať nejakého veľkého investora. A toto je cesta, ako vieme naozaj aj ľudí z rómskych komunít dostať do pracovného pomeru. Toto je cesta. Sociálne podniky určite áno. A my samozrejme budeme chcieť spolupracovať s nimi. Vy ste to už naznačili, pochválili ste veľkých investorov a veľké podniky, ktoré dávajú týmto ľuďom šancu, ale ako vzbudiť aj v tých možno menších podnikateľoch, v tých menších subjektoch tú motiváciu preto, aby sa nebáli? Lebo rozumiem tomu a častokrát aj my o tom hovoríme, že tie predsudky sú veľkou bariérou zo strany tej majority. Takže ako zvoliť tie účinné nástroje preto, aby sme postupne odbúravali tie predsudky, aby sme sa nebáli dať šancu tým, ktorí možno roky tú šancu nedostali? No, v prvom rade treba s nimi pracovať. Ja vždy hovorím, že netreba robiť len s tou rómskou komunitou, ale treba robiť aj s majoritou. A ukázať im, že pozor, netreba sa báť a treba naozaj im otvoriť oči, že tí Rómovia nie sú takí, o ktorých bohužiaľ niektoré médiá len rozprávajú to negatívne, čo je na škodu veci, lebo je málo médií aj z oblasti mainstreamu, neukazujú Rómov, alebo tie príklady dobrej praxe, že ako tí Rómovia naozaj dosiahli to, čo dosiahli. Bohužiaľ, to nie je záujem. Ale ukázať deti holé chatrče a špinavé osady, to je téma Hej, to také tie stereotypy stále fungujú. Bohužiaľ, toto vytvára ten obraz od tých Rómov. Čiže naozaj osveta robiť cestou majoritou. Za druhé, tým podnikateľským subjektom naozaj nastaviť určité stimuly, že pozrite sa, zoberte toho Róma, hej, vyskúšajte. Máte na to, čo ja viem, dvojročným projektom, kde vám vieme zabezpečiť napríklad dofinancovanie mzdy alebo odvody alebo niečo také. Jasné, keď ten Róm nebude robiť, tak ako medzi Rómami aj majoritou sa nájdú ľudia, ktorí nebudú robiť a nechcú robiť, hej. Ale treba im dať šancu a ukázať. Tak pokiaľ nebude robiť, však aj v bežnej praxi je zákon, hovorí, že keď je 3-mesačná výpovedná lehota, za 3 mesiace, keď sa neuchytí, no dovidenia, choď a žij ako chceš žiť, ale už potom nemôžeš rozprávať, že od štátu, že daj.
Áno, zákon pozná nástroje, ktorými túto situáciu vie riešiť. Viem o vás, že ste absolvovali sériu stretnutí a v rámci jedného z nich vám bola predstavená aj platforma Zamestnávaj zodpovedne. My sme mali vývojára tejto platformy u nás v podcastovom štúdiu. Je naozaj veľmi dôležité mať ako keby tú platformu, ktorá dáva tú príležitosť spojiť tých, ktorí chcú ponúknuť prácu a tí, ktorí tú prácu hľadajú. Ako vy vnímate, povedzme, aj tieto nástroje? No každopádne, viete, ja musím povedať, že každý, ktorý kročí alebo ktorý dá pomocnú ruku štátu, je super, lebo ja budem úprimný a musím povedať, že sú platformy alebo organizácie, ktoré naozaj suplujú štát a majú fantastickú robotu. Hej. Bohužiaľ, nájdú sa aj takí, ktorí to len zneužívajú, ale táto platforma naozaj veľmi dobrá a to chce čas. Viete, nemôže nikto chcieť za pol roka, za rok, že teraz tá platforma urobí neskutočné zázraky. Hej. To sa nedá, zvlášť s rómskou komunitou, to chce čas. A toto je cesta podľa môjho názoru. A ak ňou naozaj správne vykročíme, hej, či oni ako samostatne alebo v spolupráci, neviem, s našim úradom alebo s niekým iným a budú sa naozaj zgrupovať rôzne tie platformy, ktoré budú pomáhať. Už teraz nechcem hovoriť o tých rómskych komunitách vo všeobecnosti. Ja si myslím, že toto je cesta. Hej. Čo je naozaj hak, alebo respektíve, čo je na tom... Nám sa ukáže potom tá udržateľnosť. Hej. Tá udržateľnosť bude strašne dôležitá. To všetko závisí od toho, ako sa to nastaví a pripraví a potom si myslím, že už nebude problém. Jedna vec je udržateľnosť, druhá vec je tá, že či jednotliví tí aktéri o sebe vedia. Pretože neraz, či už pri týchto politikách alebo aj v inej oblasti fungovania spoločnosti narážame na to, že na trhu sa ako keby objaví viacero nástrojov, ktoré možno majú ten istý cieľ, ale ako keby nekooperujú spolu, nefunguje to, neladí to spolu, každý má trošku inú metodiku. Nevnímate aj tu možno tento problém, že tá roztrieštenosť tých snách riešiť to je a potom na konci dňa sa ten pozitívny výsledok aj tak nedostaví? Toto je inakšie veľmi dobrá otázka, lebo ja v tom vidím jediné, prečo sa to triešti. Sú za tým financie. Hej. Keby každý ustúpil a povedal, dobre, ty budeš mať, poďme spoločne naozaj tak, ako dneska sa o tom bavíme, poďme nastaviť tú cestu alebo tú logistiku alebo tú metodiku tak, aby nám to vyšlo, aby, poviem to teraz úplne tak po čierno-balocky, nech je každý spokojný, ale nech je výsledok. Hej? Aby to nebolo opačne, že budem spokojný, ale výsledok není. Čiže tá cieľová skupina je pre mňa najdôležitejšia. Hej? A vtedy to má zmysel. Ja hovorím, že aj teraz budem za chvíľu 2 týždne cestujem do Bruselu a budeme nastavať nové programové obdobia. Toto bude jedna z tém sociálna ekonomika a sociálne podniky. A aj spôsob, ako budeme, respektíve aj finančne pomáhať, ale aj spolupracovať náš úrad s sociálnymi podnikmi a nastavovať naozaj tie pracovné pozície tak, aby to tie rómske komunity naše zvládli, v prvom rade zvládli a v druhom rade naozaj, aby sa uchytili na tom trhu. Hej? Lebo všetci dobre vieme, že aby človek lepšie žil, musí mať nejakú sociálnu istotu a to je mzda. A keď mám mzdu, už potom si môže... Viete, mňa zarazilo nedávno, že keď niekto hovorí, že Rómov by sme mali naučiť finančnej gramotnosti. Hej? Hlavne o tej skupine hovoríme, ktorá je poberateľom hmotnej núdzi. A ja hovorím, dobre, skús ty dostať 90 alebo koľko euro mesačne a skúsiš učiť finančnej gramotnosti. Iné je, keď mám mzdu, normálne oficiálnu mzdu a samozrejme odvody, lebo potom na starost zase budú Rómovia kričať, že nemáme peniaze, lebo nemajú vyrobené. Takže toto je dôležité. Jedným dôležitým faktorom, vrátim sa ešte naspäť, prečo tí Rómovia nie sú zamestnaní a sú na černo, sú exekúcie. Oni majú toľko exekúcií. Tu by sa mal naozaj sa zamýšľať štát, a to sa netýka pozor len Rómov. To vo všeobecnosti tie exekúcie robia veľké problémy, aby sa zamestnali alebo sa dostali na pracovný trh. Tu by mal zakročiť štát a nastaviť naozaj nejakú legislatívnu zmenu, ako tie exekúcie nastaviť tak, že keď raz dostanem tú výplatu, aby mi väčšie množstvo neodišlo a tedy si povie človek, no tak na čo ja budem robiť za 200 eur mesačne, keď ja na čierno budem robiť a zarobím 800.
Hovoríme teraz o konkrétnom nástroji, ktorý má podľa všetkého naozaj veľkú šancu uspieť a je to projekt, ktorý už sa šťastie osvedčil v praxi a práve preto je ako keby snaha v ňom pokračovať. Nedávno bol spustený, tak povedať, historicky najväčší projekt obnovy hradov Ľudia a hrady, krok k sociálnej ekonomike 2. Čo o ňom musíme vedieť a prečo je z vášho pohľadu taký dôležitý? No, v prvom rade, že tam robí zhruba okolo 70% Rómov. V druhom rade my, podľa tých štatistík a podľa tých údajov, ktoré som dostal, väčšina z niektorých Rómov, ktorí už tam nerobia a dostali naozaj veľkú prax, dneska robia naozaj tieto roboty, pozor, s pamiatkármi aj v zahraničí. A dneska si zarábajú naozaj veľké peniaze a žijú si normálnym životom. Získali pracovné návyky. Získali pracovné návyky, ale aj tú prax, tú odbornosť získali popri tých majstrov, ktorí učili. Hej. A toto je cesta. Zase sekundárna vec je to, že my sme naozaj veľmi bohatá krajina na hrady a ten cestovný ruch by sme mali na tomto tiež stavať. A som rád, že tí naši Rómovia je jednou z tých prvkov alebo jednou z tých, ktorí naozaj pomáhajú tomu cestovnému ruchu. A toto je naozaj veľmi dobrý projekt, však to už trvá veľmi dlho. Neviem, myslím, že to ešte Dano Krajcer tento projekt dával dokopy. A dneska ten projekt funguje, ale ja osobne si myslím, že projekt je projekt. Hej? On funguje dovtedy, pokiaľ sú financie. Ale pokiaľ sú dobré projekty, ako teraz hovoríme Hrady a ľudia, ono by sa malo dostať do systému, respektíve štátu, kde by to malo automaticky už zaradené do nejakej tej finančnej alebo rozpočtovej politiky štátu. Áno, len tam opäť narážame na tú udržateľnosť. Má tento projekt Ľudia a hrady, krok sociálnej ekonomike 2 z vášho pohľadu aj tú istotu tej trvalej udržateľnosti a fungovania aj do toho ďalšieho obdobia? Pokiaľ áno, určite áno. Sú prípady, keď teraz momentálne táto fáza, ktorá ide cez sociálne podniky a viem, že niektoré sociálne podniky naďalej držia, už aj predtým držali tých zamestnancov, lebo sa im osvedčili, hej. Čiže bol by som nenormálny, keby som si naozaj dobrého zamestnanca prepustil a nechal ho len tak a viem, že ho mám výkonné a už nemusím s ním robiť, nemusím si chodiť na škole a nemusím ho trénovať, nemusím nič, tak jasne, že ja si zoberiem, nechám si toho pracovníka. Toto je naozaj tá udržateľnosť. Hovoríme teraz o sociálnej ekonomike ako takej, hovoríme o sociálnych podnikoch. My častokrát v našich podcastových sériách sa našich hostí pýtame na ich takú tú osobnú definíciu sociálneho podniku, pretože inak ju vníma zástupca samosprávy, inak ju vníma samotný podnikateľ, ktorý má registrovaný sociálny podnik, inak tú definíciu možno nastaví človek, ktorý je zamestnancom toho sociálneho podniku, inak možno človek, ktorý je z verejnej správy, z úradu práce. Takže vy z pozície splnomocnenca vlády pre marginalizované rómske komunity, ako vnímate sociálnu ekonomiku, sociálne podniky? Čo to podľa vás v tom celom systéme prináša a znamená? No, ja ako som povedal, sociálna ekonomika je alfa omega, ako zamestnávať naozaj skupiny, ktoré sú ohrozené. To ja musím priznať a tá ekonomika, pokiaľ sa nenastaví naozaj tak, ako treba, tak ako dneska fungujú tie platformy, ja osobne ako človek, ako Šáňo Daško, nejako splnomocnenec, môžem povedať, že som veľmi rád, že takéto platformy existujú a fungujú. Hej. Toto je podľa mňa cesta, ako môžeme ďalej fungovať a nastavať. Akurát v jednom by som naozaj, na začiatku sme hovorili, že tu by naozaj musel spolupracovať, alebo prečo sme hovorili, aby to všetko zafungovalo, zvlášť pri tej rómskej komunite, musí do toho vstupovať okrem tých sociálnych podnikov v rámci tej sociálnej ekonomiky aj štát, samospráva, tretí sektor, samozrejme ten zamestnávateľ, ale aj samotní Rómovia. Teraz to nefunguje tak, ako by malo? No, v tejto chvíli to není tak, ako by som si to predstavoval. Čo sú najväčšie úskalia? Najväčšie úskalie je to, že bohužiaľ tá konkurencia a zvlášť pri tých sociálnych podnikoch je momentálne najväčší zhluk okolo sadzby DPH. Hej. Čiže tam sa bijú tie sociálne podniky a bijú sa samozrejme aj podnikateľské subjekty, lebo je to nejaká neprávosť, že prečo taký sociálny podnik má len 5% a ja musím platiť toľko a toľko. Hej. Čiže toto je vec, kde si treba sadnúť, vydiskutovať a dohodnúť sa, ale tu musí naozaj vstúpiť aj štát. Hej.
lebo bez štátu to nikto nevie urobiť. Čiže tú sociálnu ekonomiku treba naozaj riadne nastaviť. A čo je druhou chybou, že tie sociálne podniky, pozor, nechcem hádzať všetkých do jedného vreca, ale vzniklo strašne veľa sociálnych podnikov ako huby po daždi. Bohužiaľ, niektorí sú takí, ktorí sú nepoctiví, lebo zistili, že je tam 5% DPHčka, ale sú podniky naozaj sociálne, ktorí robia tej sociálnej ekonomiky, ktorí robia poctivo a týchto by sme mali naozaj dvíhať a podporovať. A toto je cesta. Áno, práve ste predznamenali moju ďalšiu otázku. Neraz sme sa aj my tu v rámci našich rozhovorov dostali k téme, že okrem ďalších aspektov, ktoré by mali byť posilňované v rámci tej sociálnej ekonomiky na to, aby fungovala ešte lepšie, je aj potreba ako keby budovať alebo nejakým spôsobom vychovávať nových lídrov, ktorí majú aj to cítenie, pretože nielen ten zisk a nielen ten biznis by mal byť ten smerodatný, ale že by mali vnímať to, že ten región si vyžaduje naozaj lídra, ktorý má aj to sociálne cítenie, samozrejme má aj tú zručnosť a schopnosť viesť ten biznis, aby bol efektívny, ale zároveň má to sociálne cítenie. Vy často navštevujete rôzne regióny Slovenska. Aká je vaša skúsenosť? Je dostatok lídrov, ktorí sa neboja ísť do tohto podnikania, ktorí majú chuť a odvahu toto skúsiť, alebo aj z vášho pohľadu toto môže byť ako slabina, že jednoducho nie sú tí, ktorí by lídrovali tie sociálne podniky? No musím povedať, že tí lídri sú aj oficiálni, ktorí majú určitú podporu, ale poznám lídrov, ktorí to robia naozaj, že to robia preto, lebo to cítia. Hej. Nemajú žiadne finančné prostriedky, nemajú žiadnu podporu a venujú sa hlavne tej rómskej komunite a ich poznám. Bohužiaľ ich je viacej ako tých, ktorí oficiálne robia, ale zase nemôžem povedať, že by robili zle. Hej. To nie. Ale naozaj, tí lídri naozaj je ich málo, takých, ktorí by, alebo pri tej veľkej skupine, ktorá je momentálne na tom Slovensku, alebo tá ohrozená skupina, tých lídrov je naozaj veľmi málo. Mm-hmm. Pozor, nechcem sa dotknúť ostatných, ale naozaj na tento problém je tých lídrov naozaj veľmi málo. Vaša skúsenosť s fungovaním alebo so spoluprácou so samosprávami, lebo to je ďalší subjekt, ktorý vstupuje do toho ekosystému sociálnej ekonomiky. Starostovia, primátori, kooperácia, spolupráca s nimi. Aké sú vaše osobné skúsenosti? Úprimne? Úprimne. Bohužiaľ sú samosprávy, ktorí vôbec nechcú spolupracovať. Sú samosprávy, ktorí čiastočne spolupracujú. Sú samosprávy, ktoré spolupracujú veľmi dobre. Sú samosprávy, ktoré spolupracujú preto, lebo majú z toho výhody. Hej. A nič iné, len výhoda. Že už idem niečo robiť v tej rómskej komunite, tak mám takúto výhodu, tak kvôli tomu to pôjdem. Čím robiť. vy apelujete potom? No čím? Čo sa týka výhod, my ako úrad v rámci čerpania eurofondov, my ako jediní máme tú možnosť poskytnúť dotáciu bez spolufinancovania. Čo v dnešnej dobe pri tých podielových danách je neskutočný peniaz, lebo si zoberte, keď schválim projekt za 4 milióny eur a keď tam máte spolufinancovanie 8%, tak to už je dosť veľký peniaz pre tú samosprávu. Čiže toto je pre nich taká motivácia, prečo by mali ísť do... Čo je zaujímavé, že my teraz implementujeme národný projekt strategického významu, rozvoje tými, kde spájame mäkké a investičné aktivity. A tam sme išli do ďalšie výhody, že tí, čo sú... To je 60 obcí, ktoré sa vybralo. A každá tá obec pri tvorbe projektovej dokumentácie, ktorá je veľmi drahá, my mu to buď zálohu alebo refundačne preplácame. Čiže tú obec to absolútne nič nestojí. Hej? Čiže je tam 100% financovanie plus projektová dokumentácia. A verím tomu, že keby si nemali takéto podmienky, tak tie obce by do toho nešli. Hej? A robia chybu, lebo dneska pri demokrivke, ktorá ide hlavne na východnom Slovensku, tam, kde volakedy boli Rómovia majorita, či minorita už je majorita, už idú okresy hore nad 50%. A ja dneska hovorím, pokiaľ vy, to je jedno, či to je politik, či to je biznismen, či to je samospráva a tak ďalej, pokiaľ budete alebo stále pracovať s tým narratívom, že nebudeme nič robiť Rómom, čo povie majorita. Práve teraz by ste mali robiť, lebo majorita bude naštvatá a potom bude problém. Hej? Z časti to súvisia s mojou ďalšou otázkou, ktorú som vám chcela položiť. Takže naozaj sú samosprávy, ktoré naozaj spolupracujú, sú samosprávy, ktorí hľadajú len výhody, sú samosprávy, ktorí absolútne majú záujem. Ale ja sa pýtam, raz vás to dobehne
a potom bude problém. Áno, nadviažem. Naozaj ako keby strategické materiály sú tie, ktoré predznamenávajú budúcnosť, ktoré nás nútia pozerať sa dopredu o 5 rokov, o dekádu dopredu. Takže možno by sme náš rozhovor mohli práve zakončiť týmto pohľadom. Ako vy vidíte budúcnosť rómskej komunity, marginalizovaných rómskych komunít a celkovo ľudí, ktorí sú na okraji spoločnosti? Čo je dôležité preto, aby sme sa pri pohľade od tých 10 rokov dopredu nemuseli hanbiť, červenať alebo byť z toho smutní? No, ja osobne, mňa ako splnomocnenca naozaj veľmi budem tlačiť na vzdelanie. Hej. Lebo dneska príklad poviem. My sme si zisťovali stav pracovných miest, ktoré sú nízko kvalifikované. Väčšina tých miest sú teraz obsadené Ukrajincami, však viete, čo sa stalo. A jasne, že treba ich zamestnať, treba, aby z niečoho žili, existovali, aby nemohli zase ťahovať do štátu. A tým pádom ostali viacero tých pozícií, kde naozaj potrebujú vzdelanie. Ale ja pozerám rodiny, to je jedno, či to je na východnom Slovensku, v Bystrickom kraji. Pozerám rodiny, ktorí majú tú trvalú prácu, či to je cez sociálny podnik, alebo v nejakej firme, alebo v nejakom podniku. Tá životná úroveň sa zvýšila a dneska vidím, že tie deti, ktoré mali alebo rodičia, ktorí mali len základné vzdelanie, dneska už majú stredné školy. Niektoré už nastúpili vysoké školy a majú väčšie uplatnenie na trhu práce. Pozor, nie na Slovensku, ale aj v zahraničí. Sú jazykovo zdatní, čo som naozaj veľmi prekvapený. A dneska bola taká situácia, keď veľa Rómov študovalo sociálnu prácu. Hej? A to bol taký boom, všetci išli na sociálnu prácu a tak ďalej. Ale dneska vidím, že máme naozaj, aby to neznelo, že to je rarita, hej? Lebo to je bežná vec, človek, keď chce študovať, tak to je jeho vec. Ale máme lekárov, máme právnikov, máme ekonómov, máme, čo som bol prekvapený, máme aj diplomatov. Hej? Čiže tá doba sa posunula, chvála Bohu, k tomu lepšiemu, ale stále ešte čo robiť a čo riešiť, lebo bohužiaľ ten život ide veľmi rýchlo a ako som povedal, tá demokrivka Rómov ide veľmi, veľmi hore a my to musíme teraz podchytiť. A preto hovorím, pokiaľ nebudú spolupracovať tieto subjekty, ako som hovoril, štát, respektíve Európska únia, štát, samospráva, náš úrad, tretí sektor, hej, podnikateľské subjekty a samozrejme aj tieto platformy, ktoré sú, tak potom vždy, keď jeden z nich vypadne, tak je problém. Lebo viete, v skutočnosti, ako to teraz je. Keď samospráva má problém, čo je v rámci komunity, obratí sa na štát. Štát urobí to, že obratí sa na náš úrad, hej, ako horúci zemiak a úrad zase nemá také kompetencie a nemá také financie, aby to poriešil. A ja poviem, je to v vašej kompetencii samosprávy, sú to vaši obyvateľia, vy dostávate si podielové dane a tak ďalej. Čiže ten zemiak sa takto krúti a nikdy nedojdeme do cieľa. Čiže pokiaľ nebudeme spolupracovať a nebudú sa nastavať naozaj tie integračné projekty, hej, tak potom týmto systémom pôjdeme ďalších 100 rokov. Blížime sa do finále, ak by sme mali náš rozhovor ukončiť tým, že by sme sa opäť ako keby vrátili naozaj na platformu sociálnej ekonomiky a hovorili v jej intenciách. Čo je váš odkaz ako splnomocnenca vlády pre rómske komunity, pre tie subjekty, ktoré majú šancu ovplyvniť tú kondíciu sociálnej ekonomiky na Slovensku? Z časti ste to už naznačili, možno to sieťovanie, možno tá spolupráca, možno to užšie prepojenie, ale predsa len to, čo pomôže tomu, aby sociálna ekonomika na Slovensku fungovala ešte lepšie. No v prvom rade, čo môžem poradiť, strašne veľa trpezlivosti. Viem, ako to majú ťažké, viem, ako, nechcem povedať subjekty ani ľudia, ale poviem to ako na nich niektorí pozerajú, hej, ale ja naozaj tá trpezlivosť, jedine trpezlivosť tým sociálnym podnikom by som chcel poprieť, lebo pri tej trpezlivosti sa potom aj tie výsledky, alebo donesú tie výsledky a to je základ. Lebo jedna vec je mať peniaze alebo mať nejaké finančné prostriedky, ale druhá vec, pokiaľ nepôjdem tvrdo a trpezlivo za tým cieľom, tak nedosiahnem to, čo chcem. A v tejto sociálnej ekonomike naozaj tá trpezlivosť je veľmi a veľmi dôležitá. A máme naozaj veľmi múdrych ľudí, len tá trpezlivosť je naozaj
veľmi a veľmi dôležité. Zaujímavý apel na záver. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za váš čas. Splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Alexander Daško bol našim dnešným hosťom v našom podcastovom štúdiu. Ďakujem, nech sa vám darí. Všetko dobré. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme za pozornosť a niekedy opäť dovidenia pri ďalšej epizóde našej podcastovej série.